Ale som akože zapalil ten oheň, hej. Ak ste pozerali Game Awards minulý rok, tak ste si tam mohli všimnúť, že trailer na jednu hru vyšiel a je to hra Black Frost. A pre tých, ktorí nevedia, tak Black Frost je vlastne pokračovanie pre hru The Long Dark 1. Čiže je to The Long Dark 2. Je to tam napísané v rohu, hej. Pre tých, ktorí nevedia, tak The Long Dark 1 je hra, áno, je to hra ináč, ale vyšla v 2017 a je to survival hra, kde sa snažíte prežiť v ťažkej zime v Kanade, v nejakej fiktívnej lokácii a vaši nepriatelia sú, že hlad, smed, taká klasika, ale takí normálni nepriatelia sú, že zvieratá, vlci, mačky, medveď, to je celé. Ešte sob. Jeleň, teda los, áno, los. Ale napriek tomu to je to veľmi dobrá hra, odporúčam si to zahrať a ak vás nebavia také survival hry ako napríklad Zombici alebo zložití zombici, detskí zombici, rýchli zombici, pomalí zombici, filmoví zombici, PvP zombici, ďalší zombici, tak myslím si, že toto bude fakt dobrá hra pre vás. Čiže k tomu traileru. Ten trailer, trailer vyzerá veľmi dobre, ale není to asi game footage. Je to proste podľa týchto stromov v rohu, tak tie by som aj ja vedel nakresliť. To vidíme, že proste není z hry. Veľmi sa mi páči, že to vyzerá ako keby išli pre takú viac rôznorodú farebnosť. Lebo naozaj, keď si pozriete tú jednotku, tak 90% je biela alebo modrá. Potom tam máte proste nejaké stromy alebo tie chajdy, tam máte takej divnej hnedej, hej. Ale tuto môžeme naozaj vidieť, že proste je to také viac farebnejšie a vyzerá to proste dobre. Strašne sa na to teším. Čiže čo bude iné v dvojke, sa možno pýtate a myslím si, že dosť celkom. Ak neviete, tak The Long Dark 1 je single player only. Čiže to nemôžete hrať s nikým, není tam multiplayer, není to co-op, není to nič. Ste absolútne sám v tej hre. Tak sám, že ja už niekedy bývam aj paranoidný, keď som v interiéri. Je niekedy strašidelná tá hra, musím povedať. Proste nie sú tam žiadni ľudia v tej hre. Jediné, čo tam môžete nájsť, sú vysušení, umrznutí ľudia, hej. A potom ešte v story mode sa dá nájsť niekto, ale kto hrá story mode? Čiže myslím si, že podľa toho traileru, akože myslím si, že tento problém je opravený. Developeri normálne povedali, že bude v tej hre co-op, čiže môžete to hrať svojimi kamarátmi, možno aj s nejakými cudzými ľuďmi, že to bude normálne multiplayer a nielen co-op, neviem. Ale, čo by som tam ja možno chcel, sú NPCčka. Naozaj by som chcel tej hre mať NPCčka a akože podľa tohto záberu môžeme vidieť, že akože tento typek určite nie je kamarát s týmito typkami tu. Čiže možno je to PvP, možno sú to NPCčka, hoci čo z toho to je, tak mne sa to bude páčiť. Čiže toto by bol naozaj veľký posun od jednotky. A ďalšia vec, čo ma veľmi zaujala, je, že vyzerá to tak, ako keby sa zbavili toho prvku takého Skyrimového, že máš loading vždy, keď niekam vojdeš do nejakého interiéru. V jednotke máš normálne vždy, keď vojdeš niekam, tak to máš load screen, taký krátky, o mnoho kratší ako v Skyrime, alebo v Starfielde, áno. Čiže podľa týchto dvoch záberov, tento, ako vlezie do okna, podľa týchto dvoch záberov si myslím, že naozaj tie interiéry budú otvorené a hlavne ma dosť zaujal tento screenshot, ktorý je na Steame. Myslím si, že akože, to by mohla byť sranda, pretože keď v jednotke normálne vojdete do interiérov, tak nič sa vám nemôže stať, hej. Ste tam absolútne v kľude, jedine čo vás môže zabiť je hlad alebo smäd. Alebo nejaká choroba, alebo neviem, hej. Ale to podľa tohto, akože ak mi vlk rozbije okno a dokúše ma, akože ja by som bol celkom rád. Predstavte si, že proste idete po nejakom opustenom hoteli, hej, otvoríte nejaké dvere a tam proste uvidíte medveďa. Hej, že ako napríklad v jednotke môžete medveďa nájsť len v jaskyni, tam kde sa medveди normálne nachádzajú. A teraz si predstavte, že ho môžete nájsť v hociakom dome, v tom meste.
To je podľa mňa super nápad, čo spravili, že zvieratá môžu byť vnútri, ale ja to hovorím len podľa tohto screenshotu, hej. Ak to tak není a toto je len screenshot, že toto je tvoj pes, hej, že to je tvoj kamarát, tak sorry, hej. Ale neviem. Zaujímalo by ma, že či tá mapa tiež bude rozdelená na kúsky, pretože v jednotke máte proste regióny, hej, a tiež keď chcete ísť z regiónu do regiónu, tak musíte prejsť loading screenom. Čiže ma zaujíma, že či tento svet bude tiež takýto regiónový, alebo že či to bude jeden obrovský otvorený svet. Čo asi takto by to malo byť, keď to plánujú online co-op, ale neviem. Taktiež čo má byť od jednotky iné je, že tam bude normálne veľké mesto. Čiže namiesto toho, aby ste mali malé dedinky, domčeky, stajňu a baňu, tak normálne budete mať veľké mesto. Neviem, jak sa volá, Hamlet, Hamilton, Helmans. A taktiež ešte k tomu veľkému mestu chcú pridať jadrovú elektráreň. Som dosť zvedavý, že čo spravia s tou elektrárňou, lebo akože ukázali ju tam veľakrát. Tuto ju môžeš vidieť, pekný detail náhodou. Radioaktivita má tam byť akože nejaký nový element, hej, nejaký nový survival prvok. Čo neviem, ako chcú zakomponovať, pretože ak to bude ďalší len taký obyčajný efekt na tebe, že radiácia máš a musíš niečo spraviť, tak to bude možno trošku nudné, ale uvidíme, že čo pre nás prichystajú. Zaujímalo by ma, že či s tou radiáciou aj niečo nevymyslia, niečo zaujímavé, že možno nejaké nadprirodzené veci, ale neviem. Raz bol v jednotke taký event halloweensky, že furt za mňa išla taká príšera, samozrejme ju spravili neviditeľnú, hej. Dobrý nápad je náš spraviť neviditeľnú príšeru, hej. Strašne sa bojím a je to strašne zaujímavé, keď za mňou ide, že hej. Ja som možno za to, že nič nadprirodzené, ale uvidíme. Čiže naozaj si myslím, že developeri veľmi dobrý, nápad veľmi dobrý, vyzerá to brutálne, čiže ja ju mám vo wishliste, dajte si ju aj vy. Počkáme na ňu spolu. Čiže tak. Čiže ak sa vám takéto video páčilo, tak dajte like, napíšte do komentu, že čo si myslíte o tejto hre. Je to taktiež moje prvé video, čiže napíšte, že či mám spraviť ďalšie, alebo že či mám zaliesť niekam, odkiaľ som prišiel, neviem. Plánujem to takto robiť videa o hrách, čiže uvidíme čo z toho. Idem, lebo musím si nájsť nejaké jedlo, lebo som dosť hladný. Čiže majte sa.